Já si myslím, že nejhlavnější ve studiu je asi poslech, tak jak to máš vyřešený tady? Jak... Studio je dost veľa věcí hlavných. Akustika miestnosti, pre nás starý Diablov pult a zápäti rovnako hlavná vec je posluch, aby to, aby náhodou, keď sa hráš s basom a mixuješ a keď si to odnesieš do auta, aby ti nevytlačilo zadné okno. Takže toto je strašne dôležité. Tu sú ako malé monitory, krky, tieto V8-čky sú, oni sa mi páčia preto, lebo zkrátka nehrajú až tak pekne, ale dosť pravdivo. To, čo je dost důležité. No, to mě právě jedna otázka, proč tu nemáš třeba ty klasické NS10, co mají všichni? Ty mám těž, ty mám těž. Máš ale, tady třeba, nebo co si o nich myslíš po porovnání s těma krkama? Jako... Tak ty jsou viacej papundeklové a také škarečie. Tyto hrají přece jen jakože o něco krajšie. A hlavně na těch spodkoch, jako NS10 nemá spodky. Zvyknout se na hociaký zvuk a na všetko možné. Ale je dobré, keď si zvykneš na dobrou bedňu a na dobrý zvuk a vtedy... Vieš, keby tu boli, ja neviem, hociaké iné bedne, možno tak za mesiac by som si možno aj na tie zvykol a začal robiť na tom, že OK, tak tuto to má hrať takto, aby to bolo správne, tuto to, lebo aj tak to musíš nosiť do ešte iných priestorov a musíš to porovnávať, či je to vlastne pravda. To si to spätne, poslechneš inde, prídeš sem a teď, co sa ti nelíbilo tam, tak... Ja to mám našťastie tak, že táto režia je prepojená s druhou režiou, takže akýkoľvek mix odtiaľ to, keď už robím finálne, tak si idem niekedy vypočuť aj vedľa, tam sú druhé krky, tam sú expoze a na tie takisto tie sú hodne pravdivé tiež, takže tie hrajú zase ináč a v podstate keď sú tam nie až také veľké rozdiely, lebo tie rozdiely tam vždycky budú, každá bedňa hrá ináč. Tady akustiku toho si nejak ďal sám, ses navrhoval, nebo si to nechal udelať? Nie, to urobila firma z Bratislavy, ktorá to urobila tak, ako sa to má robiť. No tak další pult. Jaký máš? Pult SSL 4000 KEčko. Proč jsi ho vybral? 32. Nebo... Pretože byl k máni. A takýchto pultov nie je veľa. Toto je jeden z prvých, ktorý oni urobili a tie pravdepodobne tie materiály a to všetko je tu ešte použité také akože a naozaj im záležalo, pokým to nezačali viac sériovo vyrábať na tom, aby to vydržalo. Tento pult je, myslím, od nejakého 85. roku alebo 4. vyrobený a je vo fantastickom stave. Toto má výhodu v tom, že to hrá dobre a dá sa to dobre opravovať. A ty si říkal, že máš i Niva a porovnání třeba zvukový máš nejakú pocit? Niva je mekší. Niva je ohodne mekší, si myslím. Mne osobne sa Niva ako v rámci rokovej muziky páči viac, lebo je mekší, ale zároveň to má hroznú šťavu. Tým, že dneska existuje možnosť nakúpiť si kadejaké preampy, ako je napríklad toto tu, to sú Nivy 1066, tak vlastne ja používam len ako monitorovací pult, lebo ja vlastne surovinu môžem nahrať cez Nivu a vlastne vytvorí si naozaj ten zvuk, ktorý potrebuješ. Môžeš ísť cez SSL celé, alebo môžeš variovať. Na to je to tak urobené. Takže vlastne natáčíš do počítače jenom, nebo máš tady taký... Keď mi moc záleží na... Máš tady pás taky áno, nejaký... Keď mi veľmi záleží na tom, že sa idem vyhrať, aj keď viem, že je to úplne pre československý trh zbytočné, pretože to tu ocenia možno pár ľudí, ktorí sa zaoberajú hudbou, tak si povedia, juj, aký pekný, meký zvuk, dobrý, komprimovaný, prirodzene. Tak vtedy idem do širokého pásu, to je 827 Studer, ktorý je tuto vedľa, tuto je z neho ovládač. Tak vtedy bubny, basu, gitary. Spevy možno, ale s klávesovými nástrojmi sa neoplatí do toho liesť. Opakuj, a editace potom? Editace, ale dneska tej simulácie UAD-čka, takže jednoducho to ti hodne uľahčuje a urychľuje robotu. Ale keď mám veľa času, čo ja mám, tak prečo nie? My máme napríklad posledné dosky, všetky bubny nahraté na širokom páse. Jo, že to děláš, týmu. To je kombinace, tak efektový efekty, rak prostě, který používáš, efekty. Máš oblíbený efekty sú tu dva základné v podstate. Je tu 6000, ktorý má aj plné digitálne 4 enginy a 3 analogové, čiže v podstate stále môžeš ísť so 4 enginmi, či chceš už analogové alebo digitálne. Dá sa to vykombinovať. Veľmi je dobrý aj, ja síce nerobím tu mastering si svojich vecí, to dávam robiť ľuďom, ktorí sa naozaj, lebo to je úplne iná zase dimenzia mastering,
ale ja ho mám aj z masteringovej verzii a dá sa tu napríklad, teraz napríklad mám na štvrtom engine zavesený masterovací program, hej, na štvrtom engine. Tu môžeš vojsť do kompresora, limiter, equalizer, máš tu nejaký základný setup. A dá sa to s tým, ale toto je hovorím celá alchymia, lebo tu nemusíme robiť tisíčku reklamu, ale je to fakt dobrý program masterovací. Ale haly úplne brutálne, super. Trošku sú také, charakterovo sa mi zdajú trošku také viac digitálne ako Lexikon. Lexikon je predsa len aj tou históriou, aj všetkým, oni to robia trošku mekšie a tie haly sú trochu také zašpinenejšie, také tisíčko je čisté, ale Lexikon je taký smradlavejší. Yeah. To je 960, tiež je narvaná 4 digital, 4 analog out. A potom je tu 224 Lexikon, to je taký hodne starý hal a ten vyťahujem len občas. A potom je tu 1000-5000, to je vo vedľajšom štúdiu, 1000-4000, tu sú ešte Lexikony 80-90. Harmonizer Eventide, tam sú aj haly nejaké. No a potom toto páskové echo, Roland 501. Doporučujem všetkým. To asi je úplný základ, no. To je legendární, to je jasný. To sú hodne smradlavé veci. To boli efekty, kompresory? Kompresory sú tu rôzne. Sú tu TubeTech SMCčko, ktoré sa dá využívať ako aj pri jednotlivých kompresiách jednotlivých vecí. To je trojpásmový kompresor, ktorý je hodne dobrý lampový, ale má svoj charakter. Potom je tu Crane Song, to STC8, to je slušný, taký neutrálny kompresor. Nerobí nejaké že brutálne zásahy, ale hrozne dobre jemne. To on je skôr taký, až skoro masterovací už. Tiež ako niekedy masterovací kompresor používam ten Mazelec, ten Prism Sound. A k tomu je aj taký precízny equalizer. Ja neviem, na kopák, basa, distressor, klasika, Empiria Labs, L8, to je ten prvý. Výborné sú Universal Audio 1176. Mne sa moc nechcelo dávať peniaze do tých originálov, ktoré niekedy boli vyrobené od Urey, ale toto je, myslím, to robia tí istí ľudia. Ale skrátka, ale Bill Putnam, áno. Tak jeho syn vedie tú firmu, takže verím tomu, že to robia poctivo. Oni dokonca aj hovoria, že hrajú lepšie ako tie staré kusy. A hlavne sú spoľahlivejšie, že s tým nemáš problém. Mm. Lebo tam náhodou ti odíde trafo vzadu, už to nevyriešiš. Ten Ear na basu, to je fantastický kompresor. Focusrite, TLA 800, výborné sú na gitary. Na spevy používam hodne ten Manly, ten Varimu, na solové spevy. Pod nimi sú 2254 Nivy, staré, Teletronics LA2A, klasiky, vokály, akustické gitary, solové spevy, basa, všetko môžeš s tým komprimovať.